Nazdar, nazdar, vítaj kopačkové, vítaj pri ďalšom unboxingovom videu. Dneska pôjdeme znova do oranžovej krabice. V nej sa nachádza najnovšia kolekcia Bonded Pack, alebo teda jedna z tých najnovších kolekcií. A hodnota krabice začína na 95 eur. Znova sú to štartovné ceny, ktoré sa v čase, keď možno pozeraš toto video, už budú meniť, budú možno zľavách. A ty si tú zľavu vieš ešte trošku okoreniť zľavovým kódom kopackovo, takže vyberaj čokoľvek, 11teamsport.sk alebo CZ. Vnútri tejto krabici nájdeš len samotné kopačky, takže nehľadaj tu žiadne vrecuška, tie si budeš musieť kúpiť zvlášť. Ja vyberiem teda jednu kopačku. Vyzerá takto, ako tie Phantom GT nevyzerajú nejako zlé. Určite zaujímavý má tvoj názor, takže ak sa ti páčia, dole môžeš lajkovať. Takto vyzerajú zhora a takto vyzerá podrážka. A znova je to prevedenie FG/MG, takže je využiteľný ten produkt aj na umelej tráve, jednak či tu Dubravke alebo u vás doma. Čo sa týka tohto modelu, ako je to u kategórii Mercurial, tam došli generačné zmeny. V tomto prípade znova sa budeme baviť o tom istom, čo tu už bolo. Avšak je tu len nový dizajn, ktorý ako fakt není zlý. Toto je kopačka, ktorú by som charakterizoval ako presnosť. A materiál je samozrejme syntetika, ktorá je jemnučka. Ako náhle si s nimi dáš jeden, dva tréningy, tak ten materiál má tendenciu krásne zmeknúť a tá kopačka sa krásne prispôsobí tvaru tvojej nohy. Na tom povrchu môžete takmer všade vidieť práve takéto výstupky. Ako, nie je to nič výrazné ako tej druhej alebo prvej triedy, ale majú nejakú tú funkciu a to dodať lopte nejakú tú rotáciu, nejakú tú presnosť. Zároveň k tej presnosti dopomáha práve toto bočné šnúrovanie, čiže tá dotyková plocha na loptu je pomerne veľká a teda nemali by ťa obťažovať nejaké vedľajšie vplyvy. Vstup do tej kopačky je tu gumičkový systém. Ako to hovorím v väčšine videí, pokiaľ bereš túto tretiu triedu a fakt hrávaš často na umelej tráve, tak išiel by som práve do gumičky, pretože tá ťa chráni pred týmito granulami. No. Ako nie je príjemné ich furt vyberať z tej kopačky. No. Je to tak? Zároveň pre koho je táto kopačka určená? Zase dovolím si tvrdiť, tá tretia trieda není úplne že špecifická pre nejaký konkrétny typ chodidla. Ja s hrubšou nohou nemám absolútne žiadny problém. Tí s tenšou nohou nemajú absolútne žiadny problém, takže nazvime to univerzál. A to lámanie chleba začína od tej druhej, prvej triedy, kde je technológia Flyknit, ktorá obopína ešte trošku výraznejšie tú tvoju nohu. Ale na to som tu ja, čiže ak máš otázky, kľudne mi píš na môj Instagramový profil Kopackovo, jo? Vieme si poradiť. Ak sprejde ma tú podrážku, znova nehľadaj tu nič nové, tie štuple sú také gulovito záberové, niečo ako už tých Mercurialov. Podporujú ťa práve tých dynamických zmenách smerov, čiže je tam ten záber a rôzne otočky, zmeny smerov a teda a teda. Čiže je to taký univerzál, jo? Jak som si všimol, že stále hovorím, jo? Chápeš, jo? Čo ďalej ešte k práve tejto kopačke povedať? A vnútri je vložka, ktorá je odnímateľná, aj keď je cítiť, že je trošku lepená, ako osobne v tomto by som možno nejaké vlastné vložky nepoužíval. Jediné, čo by som možno poradil, je ohľadne tej fixácie, pokiaľ chceš tú nohu ešte trošku viac zafixovať, tak nejaké protišmykové ponožky. Ale ako celkovo tá kopačka sedí na nohe veľmi dobre. Testoval som ich, takže pokiaľ chceš vidieť testing práve týchto kopačiek len v inej farbe, stačí si pozrieť moje videá a možno práve na tvoje otázky, ktoré by si teraz chcel položiť, nájdeš veľmi rýchlo odpoveď. Takže toto boli Phantom GT 2 akademička. Dúfam, že sa ľúbili, mne osobne úplne pohode. Tak 8 bodov z 10. Nezabudni hodiť samozrejme odber na kanál, pretože rastieme a čím viac nás je, tým viac nás bude. To je logické. Díky za dopozeranie a teda vidíme sa pri ďalších videách. Čus!